Dnes vyrážame na road trip do jedného z najpestrejších regiónov v Európe. Ideme na Balkán. Preskúmame metropolu Bosny a Hercegoviny Sarajevo a jeho okolie, odkiaľ sa nádhernými cestami dostaneme až do Durmitoru v Čiernej hore a Prokletia v Albánsku. Oddychneme si pri jazere Skadar a výlet zakončíme v Kotorskej zátoke. Balkán však nie je len o pamiatkach. Je to o zážitkoch. Tak poďte s nami a vydajme sa na cestu. Tentokrát to však bude road trip iný ako po minulé roky. Vyrážame na náš prvý veľký motovýlet. Na motorke sme nikdy tak ďaleko neboli a tak máme obavy, čo všetko nás cestou čaká. Budeme moknúť v búrkach alebo sa potiť v horúčavách naobliekaní v tých hrubých motorkárskych bundách? Najväčšou otázkou však zostáva, ako veľmi nás bude bolieť zadok. Toto video nie je o trhaní rýchlostných rekordov na motorke. Ideme objavovať neskrotnú krásu Balkánu, pomaly sa voziť vedľajšími cestičkami a užívať si pritom okolitú krajinu. Zo sedla motorky sú zážitky intenzívnejšie ako spoza skiel auta. Na dnes cieli. Vítajte v Sarajeve. Na začiatok balkánskeho tripu neexistuje lepšie miesto, ako je práve Sarajevo. Mesto na križovatke kultúr, v ktorom sa písala história celého regiónu. Začíname na Baščarší, kde vzduch naplňa vôňa čerstvo uvarenej kávy a stáročné uličky ožívajú rytmom života. Tento historický bazár je živým dôkazom jedinečnej kultúry, v ktorej sa východ a západ po stáročia prelínajú. Pokračujte uličkami ďalej a za krásnym historickým centrom objavíte strašidelnú minulosť mesta, ktoré prežilo hrôzy vojny. Mesta, ktoré preukázalo nezlomnosť počas najdlhšieho obliehania v dejinách moderného vojenstva, ktoré trvalo neuveriteľných 1429 dní. Rany vojny sú jasne viditeľné dodnes. Vojnové pamätníky môžu mať naozaj rôzne podoby a jedna z najzaujímavejších je teda táto plechovka, ktorú distribuovali vojaci UN miestnym obyvateľom počas obliehania. Najikonickejšou sarajevskou pamiatkou je drevená fontána Sebil. Miestna legenda hovorí, že kto sa z nej napije, do Sarajeva sa vráti. A to môžeme iba potvrdiť. Sme tu už po tretíkrát. Aj na budúce. Sarajevo je doslova obklopené kopcami. A tak opúšťame centrum a mierime do hôr. V roku 1984 hostila Juhoslávia ako prvá socialistická krajina olympijské hry. Ich centrom bolo práve Sarajevo a preto v jeho okolí nájdete dodnes mnoho športovísk. Nachádzame sa v stredisku Igman, v ktorom prebiehali súťaže v skokoch na lyžiach. Tu sa dekorovali olympijskí víťazi. Len pár rokov po skončení olympiády však vypukla vojna a práve o Igman sa viedli veľmi tvrdé boje. Toto olympijské pódium bolo v tom čase používané na popravy zajacov. Takto dnes vyzerajú olympijské hotely, alebo lepšie povedané pozostatky olympijských hotelov. Po svojej dobe to bol určite vrchol luxusu a architektúry, bývali tu predsa tí najznámejší olympionici. Vojna však všetko zničila a dnes sú tu iba úplné ruiny.
Z jedného olympijského strediska sme sa presunuli do druhého. Sme pod kopcom Trebevič, na ktorý vedie aj sarajevská lanovka, takzvaná Žičara, a ideme sa pozrieť na schátranú bobovú dráhu. Táto dráha je ďalšou z obetí vojny. Zostala z nej iba betónová kostra. Je celkom zaujímavé predstaviť si, že tu, kde sa konal najväčší športový sviatok sveta, sa o 10 rokov neskôr tu ho bojovalo. Na tejto dráhe sme už po tretí krát, no za každým je iná, pretože grafity sa vždycky na komplet premalujú. V Sarajeve bolo opäť výborne. Prišiel však čas pobaliť motorky a vydať sa ďalej. Čím ďalej sme od mesta, tým sú cestičky menšie a menej frekventované. Presúvame sa pozdĺž rieky Drina až na hranice, kde cez starý drevený most prekročíme rieku Tara a pokračujeme popri ďalšej z horských riek Pive. Z Bosny a Hercegoviny sme prešli cez hraničný prechod Hum do Čiernej hory a aktuálne ideme kaňonom rieky Piva popri Pivskom jazere. Toto je úplne najkrajšia cesta, akú poznám. Od Pivského jazera odbočujeme na cestu P14. Cesty zvyčajne ich číslom nevoláme, no P14 je výnimočná. Meria 49 km a každý jeden je zážitok. Zákrutu po zákrute stúpame strmými serpentínami a otvárajú sa nám dramatické výhľady na kaňon Pivy. S výškovými metrami sa lesy menia na horské lúky, z ktorých vytrčajú skalnaté štíty. Čierna hora je malá krajina, ale má úžasné pohoria. Toto je pohorie Durmitor. Durmitor je súčasťou Dinárskych Alp a tento národný park je zapísaný aj na zozname UNESCO. Výhľady sú tu naozaj dýchberúce, no nad hlavami sa nám zmráka stále viac a viac. No, máme tu prvý dážď, nevyspytateľné počasie v horách, rozpršalo sa. Takže máme už novú, mokrú módu. Takýto dáždík nás však nezastaví. Vystúpali sme na najvyššie miesto našej dnešnej cesty, sedlo Durmitora vo výške 1907 metrov nad morom. Po Durmitore je ďalšia zastávka most Durdeviča, ktorý vedie cez kaňon rieky Tara. Tento most je dlhý 365 metrov a vysoký až 170. Počas druhej svetovej vojny bola Čierna hora napadnutá talianskými vojskami a keďže možností ako prejsť cez rieku Tara nebolo veľa, tento most mal veľký strategický význam.
Juhoslávski obrancovia preto odpálili jeden z týchto mostných oblúkov a zastavili tak postup talianských vojsk. Keď ich však chytili, tak boli popravení priamo na tomto moste. Presúvame sa severom Čiernej hory a sme v meste Plav, ktoré leží na rozhraní prekliatých hôr. Plav je jedným z turistických centier Čiernej hory, ale ani zďaleka není tak navštevovaný ako Žabliak v Durmitore alebo letoviská na pobreží. Ďalej budeme pokračovať touto cestou cez prekliaté hory do Albánska. Z Čiernej hory prechádzame do Albánska takýmto mini hraničným prechodom a prejdeme po ceste SH20, ktorá je známa krásnymi serpentínami. Výhľady sú tu ako v Dolomitoch. Nenadarmo sa to volá Albánske Alpy. Jo. Super cesta. Len je dosť teplo, ale lepšie, ako keby bola búrka. Najväčšia nevýhoda tejto motorky je, že je ťažká ako kráva. Všade sú to iba štrkové parkoviská, už sa mi aj sníva o tom, že sa šmíknem a položím to. S tými kuframi je to fakt ťažké, keď sme tu takto naložení. No ale za každou zákrutou chceme proste zastať, vybrať foťák, dron, kameru. Je to tu fakt krásne. Keď si už myslíme, že najkrajšie úseky máme za sebou, cesta sa začína klukatiť a nás čaká ďalšie scénické stúpanie. Ideme do serpentín hore. Popri Skadarskom jazere sa vraciame späť do Čiernej hory. Posledné dnešné kilometre máme s takýmito výhľadmi na Skadarské jazero. Skadarské jazero je najväčšie jazero na celom Balkáne. Je to prírodný klenot zasadený do drsnej krásy Čiernej hory a Albánska. Tie najkrajšie zákutia nájdete v Čiernej hore, kde nespočet ramien jazera ukrýva staré rybárske dedinky, rozmanitú vegetáciu a stovky druhov vtákov. Naša cesta pokračuje do malebného mestečka rieka Crnojeviča. Je naozaj horúco a tak sa ideme schladiť do jedného z ramien Skadarského jazera. Každé teplo má svoje limity, už som to nevydržala, motorková bunda išla dole a teraz ma fajne prehrieva. Mierime do dedinky Dodoši, ktorú nám pred pár rokmi poradili domáci. Samotná cesta sem je zážitok. Úzka, rozpadnutá, nad strmými zrázmi, ale s nádhernými výhľadmi.
To je nádhera, toto jazero je podľa mňa násobne krajšie ako Čiernohorské pobrežie. V Dodoši prejdeme cez úzky mostík. Vyzerá ako pre peších, ale my už vieme, že uniesie aj auto. A sme tu, na našej dnešnej pláži. Leto v Dodoši, to je paráda. Ideme sa pozrieť aj do samotnej dedinky. Tu tvorí niekoľko desiatok kamenných domov. Na prechádzke si však treba dávať pozor, kam stúpate. A zo Skadarského jazera pokračujeme Národným parkom Loučen do Kotoru a čakajú nás kotorské serpentíny. Ja sa strašne bojím. Tieto serpentíny, to je moje osobné peklo. Není to peklo. Je to fajn. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Krásna jazda pri západe slnka. Úplná idylka. A za nami Kotor. Môže byť. Úspešne sme zišli serpentínami a deň zakončíme v meste Kotor. Kotor je také prímorské turistické mestečko, ale jeho uličky majú podobný starobylý štýl ako Dubrovník. Ďalší deň máme v pláne pokračovať do Mostaru. Doterajší náročný program si však vyberá svoju daň. Tak Matejovi prišlo v noci zle, točí sa mu hlava, zvracal, má hnačku. Bolo mu na odpadnutie, tak sme išli do nemocnice v Kotore a povedali mu, že je asi dehydrovaný a dajú mu nejakú infúziu. Celé dni sme trávili vo vysokých teplotách na slnku a pri všetkých tých krásnych zážitkoch sme zabúdali dostatočne piť. Aj keď veľmi chceme pokračovať, dnes to proste nejde. Dneska zvíťazil oddych nad zážitkami. Úpal, neúpal, domov sa dostať musíme. Druhý deň preto vyrážame skoro ráno. Pôvodne sme mali pokračovať cez Mostar, tento plán sme však museli zrušiť, takže nás čaká už iba presun domov. Je iba 9 hodín ráno a už máme za sebou 3 hodiny cesty. Cez deň sú teploty vysoké a Maťo sa cíti veľmi zle. Úspešne však dorážame do Chorvátska, odkiaľ je to domov iba naskok. Cez Bosnu a Hercegovinu sme sa presunuli až do chorvátskeho Osieku, kde náš prvý balkánsky mototrip zakončíme. Čau! Aj tentokrát odchádzame z Balkánu nadšení. A to aj napriek náročnému záveru. Na našom prvom motovýlete sme najazdili 2500 km, bezpečne sme sa vrátili domov a už sa tešíme na ďalšie cestovateľské zážitky. Ak chcete byť pri tom, neváhajte a subscribnite sa na náš kanál. Ďakujeme.